možno uviesť nejaké príklady? Lebo vy tiež máte taký, neviem, či startup, či to je na to výraz, proste s diagnózami. Hej, hej. No, tak o tom by sme mohli chvíľočku. To je veľmi zaujímavé. Tak ja som mal pred 6 rokmi veľmi vážne zdravotné starosti a bolievala strašne hlava a moja svokra, To tá svokra zistila, no? ktorá mi povedala, že to nie je normálne, že ma stále nie z bolí nej, ale hlava. že teda to je... Nie, ona je áno. super, ona je jedna veľmi, veľmi super žena a mi povedala, že to je proste nie je celkom dobré. Ja som si vždy myslel, že to buď z alkoholu, alebo z veľa práce, hej, že proste ma bolí hlava. Ale potom som sa oženil, menej práce, menej alkoholu. A hlava bolela, možno viac. Ešte viac. Tak ma zobrali na také vyšetrenie do tej vlastne na to CT-čko, neskôr na to MR-ko a vlastne zistili, že mám v hlave takú 2,9 x 3 x 3 cm. Cievna malformácia, to znamená, že sa vlastne cievy takto zhlúkli spolu a som mal to CDčko a som sa chcel poradiť, že či to operovať alebo nie. A jedni hovorili, že áno, druhí, že nie. To znamená, že akože máte starosti a ešte ani neviete, že vlastne čo s tým robiť. Áno. A každý hovorí niečo iné. Potom mi to zoperovali, potom to bola ako dosť na 3 krát, znamená, že prvýkrát sa to veľmi nepodarilo, ale nebola to ich chyba, bolo to zložité, to znamená, že mi opuchol mozog, som prestal rozprávať, čítať, písať. To znamená, že mi povedali, že ja neviem, že povedzte mesiace odzadu, hej, že december, november, október, a ja som povedal, že koktavo, že stolik, ponožka a tak ďalej. Proste moja manželka vyvalila oči, že... No a ešte som si uvedomil, že to hovorím zle, hej, že to bolo úplne najhoršie. Nakoniec mi to na tretíkrát nejak vyoperovali, teda opravili, najprv mi opuchol mozog, takže mi dali preč proste taký dekel z hlavy, potom sa to podarilo a potom vlastne ako Slovensko je malé, každý každého pozná, tak vlastne každý mi začal volať, že Ivo, tebe operovali hlavu, prežil si, akože v zásade rozprávaš, hej, že počúvaj, že nemôžeš povedať tomu tvojmu doktorovi, ktorý ťa operovať, že nech si pozrie toto CDčko, hej. A tak ja som to najprv urobil tak, že OK, zavolal som mu aj a on potom druhé CDčko a už tých CDček začalo byť strašne veľa a vlastne ten doktor mi už ani nedvíhal a už mi odpovedal na maily a tak ďalej. A tak ma napadlo vlastne, že urobiť taký nejaký akože internetový projekt, že vlastne mám CDčko a buď sa mi nechce čakať strašne dlho na toho radiologa, kým sa vyjadrí, alebo a proste to CDčko tam uploadujem proste na ten internet, vyberem si nejakého doktora zo sveta, ktorý je špecializovaný na hlavu, na kotník, ja neviem na čo, a proste on sa mi vyjadrí. Zase ako keby... Čiže existuje stránka, diagnóze.me, akože diagnózmi, akože vyšetri ma. Kde teda sú nejakí svetoví lekári, ktorí tam majú skoro 100 svetových najlepších lekárov, ktorí proste sú od San Diego až po Indiu. Do 48 hodín máte v zásade vyjadrenie, ktoré je akože vysvetlené ľudským spôsobom. Po anglicky, po španielsky, po rusky a aj po slovensky, keďže sme Slováci, ale mnoho akože iných jazykov sa pripravuje. A vlastne ľudia z celého sveta, ja neviem, Angličan dáva španielskému doktorovi, Ind americkému podľa špecializácie, podľa toho, že sa mu páči, Rusi majú radi Švajčiarov a neutrálnych a tak ďalej. Proste je to také veľmi zvláštne. Katka do Bangladeža by... Nie, mňa to fascinuje. A toto bol váš nápad? To bol môj nápad, aby som si zľahčil život. Áno.